Kritériom v Dubnici nad Váhom skončil aktuálny ročník najvyššej domácej súťaže v cestnej cyklistike. Záverečné preteky domácej sezóny predstavovali pre elitných a juniorských jazdcov bodku v príprave na vrcholi sezóny, a to na majstrovstvá Európy a sveta v cestnej cyklistike. Prvenstvo medzi mužmi opäť ukoristil Samuel Kováč, ktorý zopakoval scenár úvodných pretekov v Trnave a po víťazstvo si prišiel z úniku. Na 21 okruhoch nazbieral 49 bodov. Dnešok som si strašne dal, akože pre tou Európou som chcel veľmi dobre potrénovať, takže dneska som tam na tej trati nehal všetko, no a bol som v cieľovi celkom zlikvidovaný, ale výkon bol fajn. Druhý v poradí Adam Gross z Pro Effect Cross týmu sa musel uspokojiť s 21 bodmi. Na pódiu ich doplnil Denis Hoza. Tak dnešná konkurencia, tak my sme boli určite v najpočetnejšej zostave, čiže našou úlohou bolo vyhrať. Chalani súperi, hlavne Adam Gross bol veľmi silný, ako ten sa tam držal ako kliešť, takže jeho odpadať bolo veľmi ťažké, ale keď sa mi to podarilo, tak už som išiel sám, ale konkurencia bola veľmi silná. V spojenej kategórii žien a junioriek s prehľadom zvíťazila Viktória Chladoňová z Klimberg Sport Team. Na 12 okruhoch nazbierala 32 bodov. Spolu s ďalšou juniorkou Ninou Andackou z CK Sanaklis Slavkou, ktorá s 12 bodmi skončila na druhom mieste. Zároveň boli o kolo dopredu pred zvyšnými cyklistkami. Tretiu priečku brala s 11 bodmi Sofia Ungerová zo Cycling Academy Trenčín. Tak mne sa to išlo veľmi dobre, trať sa mi veľmi páčila, bolo to také skôr horské kritérium, čo mi sedelo, takže som veľmi šťastná. V juniorskej kategórii mužov bol boj o pódium napínavý až do posledného kola. Najlepšie sa darilo Lukášovi Panáčkovi z CIS Akadémia Petra Sagana. O 3 body menej nazbieral Jakub Benča a tretiu priečku obsadil Tomáš Drobný. Tá pekná účasť tu aj na týchto ťažkých terénoch, ktoré absolvovali posledné 2 kola, sa mi veľmi páčila a hovorím, obzvlášť som veľmi rád, že aj čerstvá majsterka sveta nehrala sa na nič, že by si potrebovalo oddychnúť. Jednoznačné bolo i víťazstvo medzi kadetmi. Získal ho Jakub Pastva z cyklistickej Tour. Dievčenskú kategóriu kadetiek si podmanila Karolina Hajduková z CK Epic Dohňany. Jej klubová kolegyňa Natália Letková zás kategóriu žiačok. V starších žiakoch zvíťazil Jakub Záchenský z CIS Akadémia Petra Sagana a medzi mladšími žiakmi Jakub Stano z Eška Topolčianky.